bod 2G, prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta pre krízové centrum Noclahareň Ora et Labora, nezisková organizácia. Podľa informácií, ktoré som získal z rozhovoru s mestskou políciou, tak oni odhadujú, že v meste je okolo 150 ľudí, ktorí majú problém tohto typu. Pretože sa jedná o veľmi závažný problém a bude tam asi dotknutých veľmi veľa občanov a teda aj žiakov a študentov v tej oblasti, bolo by veľmi dobre, pokiaľ tento bod schválime, aby vedenie mesta spravilo informačnú kampaň. Na čo sú tie orgány? Prečo nesplňame tuto dokonca v dvoch prípadoch náležitosti, ktoré materiál má dať? Prečo to robíme na poslednú chvíľu? A teraz, ako to môže byť vyhodnotené, keď sa tvárilo, keď v podstate najprv sme mali zabubnované zo strany Soblahova, kde bolo povedané, že nebude noclaháreň, a teraz zrazu Ora et Labora zmenilo, alebo nezmenilo, my sme to tam zamlčali moment a budú prevádzkovať len tú noclaháreň. Mne sa toto nepáči. Že... Dámy a pánové, prosím pekne, vítejme tedy zde pri aktu odhalení exteriérovej plastiky génia Štefana Kuláka. V Bruseli majú čúvajúceho chlapca, v Bratislave majú Čumila a my tu dnes otvoríme Štefanovho Čurila. Takže dúfam, že to zostane, nie, nikoho to neuráža, je to také jemné, mäkké, takže otvára sa socha. Čurila, odhaluje sa socha Čurila, ktorá tu zostane už na veky vekov. Nachádzate sa v priestoroch bývalej lekárne. Teraz je trošku zmenená. Ľudia ju tých posledných rokov poznali ako prázdny priestor, ktorého výkladné skrine boli polepené plagátmi. A v jednej časti bude sídliť kultúrno-informačné centrum, ktoré je presťahované spod sobášnej siene. A v druhej časti bude tzv. Mestská klubovňa. Myslím si, že tieto priestory pre všetkých seniorov sú veľmi vítané a možno aj dlho očakávané. Má výbornú polohu, len myslíme si, že kapacitne je to trošku menšie. Možno do budúcnosti rátame teraz tým, že by to bola aj taká mestská kaviarňa, nielen mestská klubovňa, avšak všetko to bude záležať priame na ľuďoch, ktorí budú chcieť tento priestor využívať a budú chcieť nejak participovať na prinesení kultúry do centra mesta. Trenčine to dnes je kultúrou. Prišiel k nám až z Bratislavy Jan Gorduš so svojou komédiou Silné reči a my sa na to ideme pozrieť. My sme zo Silných rečí. My sme sem došli vám niečo porozprávať o tom, ako to na svete chodí. Druhá vec, čo má ale že naozaj sere, je, neviem, chodí si niekto trenčiansku MHD? Za 60 centov? No musí jebať, bracho. Vo veľmi krátkych najbližších dňoch vyprší lehota na uplatnenie si predkupného práva vzhľadom k tomu, že rokovania z TTP naozaj prebiehajú niekoľko mesiacov, boli veľmi zdlhavé. Výsledkom toho je ale žiaľ teda žaloba zo strany CTP podaná na mesto a vyjadrenie odporu mesta Trenčín voči tejto žalobe. Bolo by dobre, keby sme aspoň v rôzom boli informovaní, aby sme vedeli, že nejaké rokovania prebiehajú, že je to v hre, o čo je to. Našu netradičnú mladšiu besedu, ktorú nazváme Reálne ľudia, skutočné projekty. 7 rokov vlastne sa u nás striedajú študenti, v podstate vysokoškoláci, viac stredoškoláci. My sa snažíme tým deťom na to, čo my vieme, o tom, čo my robíme, o nadácii, o tom, čo to robíme. Oni zase nám vracajú to nejakou pomocou, kde tých projektov vymýšľajú sami niečo máme. Úspešná akcia Trenčiansky biojarmok sa konala od 11. predpoludním až do večerných hodín. Napriek daždivému počasiu v Trenčine na jarmoku panovala príjemná atmosféra a návštevníci si mohli vychutnať rôzne druhy bioproduktov. Ulička Marka Aurelia v Trenčine sa vo štvrtok 6.10.2011 večer stala dejskom tzv. Mappingu. Za týmto nevšetným názvom sa skrýva vlastne projekcia na domy a budovy.
Petícii občania žiadajú, aby bola chata zachovaná podľa platného územného plánu ako rekreačná oblasť. O mieste, kde toto resocializačné centrum bude sídliť, ešte nebolo rozhodnuté. Petícia je už rozbehnutá, začala pondelok. Pridali sa aj okolité obce. Nedá sa spájať nocľaháren s útulkom pre bezdomovcov, sú to dve absolútne odlišné zariadenia. Zaujímavé, že v materiáloch na schválenie sa nachádzali obidve zariadenia, a to bez rokovania so starostkou Soblahova. Ja by som chcel teda aj okolité obce upokojiť, že my ako poslanecký klub nikdy nezahlasujeme za tento prenájom. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.